všetkým krásny deň, ja som dúfala, že ešte prídu aj ostatní, tak sme trošku čakali, ale priznám sa, že som si myslela, že sa to zíde trošku viacej ľudí, že to parkovanie na západe je taký problém, s ktorým sa potýkame pri stretnutiach s občanmi ako veľmi akutne a tak ma trošku zaskočilo, že neprišlo veľa ľudí. Napriek tomu ja vás všetkých veľmi vítam a ďakujem vám za to, že ste prišli a že máte záujem o dianie na sídlisku. My sme dnes k vám prišli predstaviť návrh, pracovnú verziu návrhu riešenia regulácie parkovania na sídlisku Zvolen Západ. Berte to prosím ako naozaj pracovnú verziu, ktorá mala dnes odznieť, a chcem, aby sa o nej diskutovalo čisto pracovne. Ak vy chcete nadávať, môžete, ale počkajte, keď to skončí a potom ja si to všetko vypočujem, lebo tie emócie nevedú totiž k žiadnemu riešeniu. My máme možnosť buď nájsť riešenie, hľadať riešenie, alebo ho to nechať tak, ako to bolo doteraz a nerobiť s tým nič. Iné neexistuje. Ja hneď na úvod sa vás tak ako spýtam, že prosím vás, zdvihnite ruku, komu vám nevadí toto parkovanie na západe, že ste spokojní a ste smierení s tým, že sa takto parkuje, komu z vás? No, tak sa teším, lebo tým pádom verím tomu, že tou diskusiou a tým napomôžeme vytvoreniu možno nejakého systému. Naším cieľom je vytvoriť systém, ktorý bude spravodlivý a bude systémový natoľko, aby sa na ňom dalo stavať do budúcna. To znamená, že keď aj dneska ešte napríklad nemáme doriešené všetky parkovacie plochy na všetky autá, takže do budúcna, keď sa dohodneme, že týmto smerom pôjdeme, tak vlastne vieme na tom stavať a vieme rozmýšľať už v tých intenciách toho systému. Preto sme prišli pred vás a ja vás veľmi prosím, aby sme naozaj diskutovali k veci vecne, čo vám budeme vedieť odpovedať, odpovieme, pretože my sme naozaj zvažovali rôzne alternatívy aj právnych predpisov, aj možností z dopravného značenia, riešenia a zároveň aj napríklad sme museli zohľadňovať rôzne už aj protesty prokurátorov v iných mestách, ktoré boli a tak. Preto som si pozvala so mnou sa doktorku Čečetkovú, ktorá je vedúca právneho oddelenia na Mestskom úrade, pán magister Kdovín, ktorý je dopravný inžinier, v podstate zabezpečuje výkon štátnej správy na úseku dopravy a hovorca mesta Martin Svatuška, ktorý vlastne bude aj moderovať potom trošku tú diskusiu. Samozrejme, prítomný je aj náčelník mestskej polície, pán magister Chabada, tam ďalej vidím aj prednostu Mestského úradu, inžiniera Mikuša, poslancov za sídlisko Zvolen Západ, pani magisterka Staníková, pán Šufliarský, inžinier Šufliarský a Peťo Hričina, takže v podstate aj Vladko Bela, takže sú tu aj poslanci. Naozaj všetci sme tu preto, aby sme si vás vypočuli a aby sme nejakým spôsobom sa pohli ďalej, či takto áno, alebo nie. Toto nie je nič, čo musí byť. Môže to byť, nemusí to byť a je naozaj na občanoch sídliska, či sa dokážu s takým navrhovaným systémom zmieriť. My môžeme ísť na prezentáciu veľmi krátko, by som uviedla, čo sa doteraz udialo v meste. Toto sídlisko vieme, že bolo v 80. rokoch postavané a v podstate sa už niekoľkokrát riešil spôsob navrhovaného riešenia. Sídlisko má svoje danosti, je veľmi husto zastavané, je ohraničené cestami, riekou, to znamená, nie je možné ho nejako rozpínať. A navyše problémom tohto sídliska je množstvo nevysporiadaných pozemkov v súkromnom vlastníctve, to znamená, že mesto nemôže na hoci kde na sídlisku napríklad vybudovať parkovacie plochy. Ak vás to zaujíma, tak v podstate mesto postupne vykupuje
tieto pozemky a snaží sa riešiť túto situáciu tým, že rokuje s vlastníkmi pozemkov. Nie je to jednoduché, lebo samozrejme ako každý vlastník chce predať tie pozemky čo najvýhodnejšie, ale možnosti mesta zasa nie sú, tá plocha je dostatočne veľká na to, aby mesto nejako ponúkalo nejakú vysokú cenu alebo kúpnu cenu za tieto pozemky. Takže na tomto sa pracuje a v podstate stále splácané kúpne ceny za pozemky, ktoré postupne odkupujeme. V roku 2004 bol schválený územný generál dopravy v meste, ktorý predpokladal, že do roku 2020 bude na sídlisku chýbať viac ako 2700 parkovacích miest. V roku 2007 bola schválená koncepcia statickej dopravy na území mesta Zvolen, ktorá takisto predpokladala, že bude teda do roku 2020 chýbať asi 1500 parkovacích miest a plánovala vybudovať 170 parkovacích miest a 4 parkovacie domy pre 350 vozidiel. Potom v roku 2010 bola vypracovaná revitalizácia sídliska Zvolen Západ Tepličky. Tam boli podobné nápočty, že do roku 2020 bude chýbať 1400 miest a že bude potrebné vybudovať 413 nových stojísk vo vnútroblokoch a viac ako 1000 v 4 parkovacích domoch. V roku 2013 bola predložená aj koncepcia EEI riešenia statickej dopravy v meste Zvolen. Tá ale spočívala v spoplatnení, to znamená, že nejakým spôsobom regulácia v rámci spoplatnenia. Keď si zoberiem tú revitalizáciu sídliska v roku 2010, tam sa na tom naozaj podielalo takmer celé sídlisko, aj to bolo schválené v zastupiteľstve, aj poslanci tomu venovali veľkú pozornosť, ale potom, keď napríklad došlo k rekonštrukcii Novozámodskej ulice, už sa podľa tejto koncepcie nepostupovalo, takže to, čo predpokladala tá revitalizácia, že bude zjednosmernená ulica a bude tam viac parkovacích miest, to sa neurobilo a my už na tomto materiále nevieme ho na neho nadviazať. Takže z toho, čo bolo doteraz schválené, tak my vlastne v tom nevieme pokračovať. Preto sme ako keby začali odznova. My sme v podstate, tuto máme akože aký bol výsledok, že parkujeme na chodníkoch, na prístupových cestách, na zelení, to vieme všetci, môžeme ísť ďalej. My sme v roku 2015 robili anketu o mestských častiach a o ich problémoch a nejakým spôsobom sme sa pýtali ľudí, aký majú názor na tie veci, aj okolo parkovania a na sídlisku Západ bola väčšina tých, ktorí sa účastnili ankety za to, aby sa nerozširovali, aby sa už nebudovali parkovacie miesta na okolo zelene. Takisto navrhovali riešenie napríklad využitie rozostávanej škôlky, to sa tak stalo, lebo súkromný investor vybudoval 140 miest, alebo je tam nových 140 miest. Vylúčiť firemné autá, tam už je problém legislatívny, to kolegovia môžu zdôvodniť, proste jednoducho nevieme nastaviť systém na to, že vylúčime len firemné autá. Rezidentské parkovanie, záchytné parkoviska, čiže vtedy z tej ankety nám vyšlo aj to, že priemerný počet zhruba na aut na jednu domácnosť je 1,25. No a ešte sme sa aj pýtali, že koľko by boli ľudia ochotní zaplatiť za parkovanie za rok, keby teda bolo spoplatnené. A vyšla nám na sídlisku Západ suma zhruba priemerná 48 €. Môžeme ďalej. My sme od 1. októbra 2016 vylúčili parkovanie nákladných vozidiel v presahujúcich dĺžku najskôr 5,5, potom to bolo 5 metrov, a to v pracovných dňoch od 16. do 7. a celodenne počas víkendov a sviatkov. Myslím si, že toto obmedzenie bolo veľmi disciplinovane ako realizované a naozaj vidno, že teda vodiči sú profesionáli týchto nákladných vozidiel a mestská polícia monitorovala veci a také nejaké veľké porušovania týchto obmedzení neboli. Môžeme ísť ďalej. Ďalej sme robili taký
prieskum, alebo teda poprosili sme občanov z sídliska Západ, aby zaregistrovali vozidlá, ktoré chcú parkovať na sídlisku, lebo my sme vtedy nemali absolútne predstavu, koľko aut ľudia potrebujú zaparkovať a v akých uliciach. Preto sme sa obrátili na občanov a poprosili sme ich, aby nám vypísali takýto nárok. V podstate bolo prihlásených 2534 aut s tým, že jedno vozidlo na byt malo 2135 osôb, alebo tých, ktorí prihlasovali. Dve vozidlá na byt malo 345 osôb, 3 vozidlá na byt 49, ja beriem osobu ako byt, aby ste to tak vnímali, 4 a viac vozidiel 5 osôb a bez trvalého pobytu, čiže ľudia v podnájmoch z rôznych kútov Slovenska bolo 63 osôb. Aby ste mali predstavu, ako aj ekonomika vyzerá mesta o parkovaní, my dnes máme príjem z vyhradených parkovacích miest, ak si ho niekto predplatí, čo podľa VZDNK platia 400 € za rok mestu, takých miest máme 26. A potom máme vyhradených počet miest pre ZTP, ale to sú tí, ktorí majú nižší rozsah zníženej schopnosti, to je 25 miest po 85 €, my máme zhruba príjem do rozpočtu mesta ročne z týchto miest asi 11 000 €. S tým, že ťažko zdravotne postihnutí majú bezplatne vyhradené parkovanie, vozičkári a podobne, čiže tí tam nie sú premietnutí a na nich sa vzťahuje iné všeobecne záväzné nariadenie a aj na nich akékoľvek úpravy teda vyhradeného parkovania sa nebudú meniť. Hej? Čiže to, čo platilo pre nich, pre tých ťažko zdravotne postihnutých doteraz, to bude aj potom. Nech sa páči. No a stále sme ešte neboli u cieľa a nevedeli sme, koľko na sídlisku Západ vlastne tých aut stojí na chodníkoch, na trave. Tak mestská polícia po 3-krát tento rok, bolo to 15. apríla, 24. apríla, 9.5. jedno bolo pred Veľkou nocou, potom to bolo, alebo cez Veľkú noc a potom chodili v noci a počítali auta. Kde stáli, v akých uliciach, na trave, na chodníkoch, vypísali to do tabulky, poviem napríklad posledné, 9.5. na Zelení, na Novozámodskej stálo 48 aut, na Novozámodskej, na chodníku stálo 60 aut, na dvorových častiach 43 aut, čiže spolu 151 aut na Novozámodskej stálo mimo vymedzeného parkovacích miest. Tuto dole máte súčty, počty vozidiel, ktoré presahovali riadne parkovacie miesta, teda stáli inde, ako stáť mohli. Bolo to od 504 do 614 vozidiel. Keď si teda zoberieme to, čo prihlásili občania na západe cez dotazník a z toho, čo napočítala mestská polícia, tak nám vychádza, že prebytok vozidiel, alebo teda parkuje asi o 400 až 500 vozidiel viacej, ako uniesie toto sídlisko z hľadiska počtu parkovacích miest. Takže toto sú východzie body, s ktorými my pracujeme. To sídlisko nenatiahneme. Samozrejme, my ešte s poslancami rozmýšľame o tom, kde sa ešte dajú vybudovať parkovacie miesta. Kupuje sa pozemok pri tej ambulancii veterinárnej, tam budú nejaké miesta. Rozmýšľame o ďalších možnostiach, napríklad ešte parkovania pri Štúrovej, ale stále to bude málo na to, aby sme nejakým spôsobom dokázali zabezpečiť také vhodné parkovanie v zmysle zákona. Doslova takto poviem, lebo to, čo sa tu deje, to nie je zmysel zákona. A my sa hlavne potýkame aj s tým, že do nás bijú aj záchranné zložky, že sa nevedia dostať bytom, keď sa niečo deje, že sanitky a podobne, že my sme povinní zabezpečiť zjavnosť. Čiže to nie je len o tom, čo my chceme, ale ešte ako nás tlačí zákon. A
a že naozaj aj niekedy ohrozujeme a môžeme ohroziť aj majetok a život osôb. Takže to sú také východzie údaje a ja by som poprosila magistra Dovina, ktorý by vám teda predstavil koncept, teda návrh, s tým, že následne by sme mohli o tom diskutovať, páči sa, nepáči, konkrétne návrhy, ak niečo vieme odpovedať, že napríklad sa legislatívne nedá, kolegovia vám povedia hneď. Ale ak napríklad budete mať návrh, ktorý by mohol byť ešte do toho zakomponovaný, ale mal by zmysel, my si to poznačíme, preveríme, budeme na tom pracovať. Čiže prosím, berme to ako pracovné stretnutie, ktoré bude také isté o týždeň a s tým, že ak vás niečo napadne, že doma si rozmyslíte, sa tu môžeme o týždeň stretnúť a môžeme sa stretnúť aj 100-krát, nie je to jedno, nech to má zmysel a budeme sa o tom rozprávať a možno sa dopracujeme k nejakému riešeniu, ktoré bude vyhovovať väčšine. Je mi jasné, že nenájdeme riešenie pre všetkých, ale tak ako sme ukázali, väčšina domácností má jedno auto a máme za to, že je spravodlivé, aby každý to jedno auto si mohol zaparkovať. Z toho vychádzame. Chceme naozaj, aby bolo to spravodlivé pre všetkých alebo pre väčšinu. A to, že niekto má 6, no tak bude musieť rozmýšľať proste, že si to porieši ináč. Napríklad služobné vozidlo. Ak niekto využíva služobné vozidlo, tak keď už mu zamestnávateľ alebo firma kúpila vozidlo, tak nech mu zaplatí parkovací dom. Nech mu zaplatí parkovací dom, vyhradenia parkovania. Veď nemôže na úkor toho tá firma parkovať na úkor väčšiny občanov tohto sídliska. Toto bola filozofia, z ktorej sme vychádzali. A naozaj hľadáme riešenie pre väčšinu. Takže poprosím magistra Dovina, nech sa páči. Ďakujem pekne, pani primátorka, za slovo. Ešte raz dobrý deň. Predstaven som už bol, takže nebudem sa k tomuto vrácať. Chcel by som len upresniť to, čo odznelo pred chvíľou, pretože tam bol uvedený nesprávny údaj, pokiaľ ide o reguláciu nadrozmerných vozidel. My sme to uplatňovali už od 1. októbra 2015, takže máme rok aj niečo. Musím len dodať, že po našom vzore idú teraz aktuálne, máme to zo spravodajstva aj iné mesta, napríklad najnovšie Prešov, teraz Banská Bystrica, ale aj Poprad, Nitra a ostatné. Takže môžeme si zapísať, že sme boli ako prví, ktorí sme sa vysporiadali s parkovaním nadrozmerných nákladných vozidiel na sídliskách. Všetci, čo sme tu, sa nemusíme presvedčať o tom, že čas na riešenie parkovania už prezrel. V podstate je nie 5, ale viac minút po 12. A stojí pred nami otázka, ako sa s týmto problémom, ktorý kvári nielen naše mesto, ale aj iné mesta, veď žijeme v reálnom svete, ako sa s ním vysporiadať. Nové vedenie mesta uchopilo túto myšlienku podľa môjho názoru veľmi rázne. Išli sme na systém riešenia postupnými krokmi, pretože malovali by sme si realitu veľmi narúžovo, ak by sme si predstavovali, že vyriešime problém parkovania jednorazovo. To jednoducho nejde. Treba uplatňovať postupné kroky a treba obrovskú mieru solidarity. Pretože zdánlivo sa zdá, že riešime problém len parkovania, ale riešime problém aj ochrany životného prostredia. Pretože sídlisko je limitované, ako ste si všimli, zástavbou, respektíve výstavbou ciest, riečným systémom, bytová výstavba je už ukončená, dopravná infraštruktúra hlavná takisto a neustále nám pribúdajú ďalšie vozidlá. Preto sme sa zamýšľali pri možnom spôsobe riešenia nad tým, do čoho ísť. Sľúbiť niekomu, že v krátkom čase sa vybuduje dostatočný počet parkovacích miest, ktorý sa reálne ukazuje okolo 500 vozidiel. Čiže tie čísla, ktoré boli v koncepciách 1200, 1100, sú všetko teoretické výpočty, ktoré nemajú odraz v realite. Pohybujeme sa, pokiaľ ide o deficit parkovacích boxov niekde na úrovni 500-600 miest. Veľmi dobre to ukázala anketa, ktorú urobili kolegovia z mestskej polície. Zistili, že v čase, ktorý chceme regulovať a ktorý nás najviac trápi, a to je čas, keď sa ľudia vracajú do svojich bydlísk, to znamená popoludnejšie a nočné hodiny, sa parkuje úplne bezhlavo. Na zelení, na chodníkoch, takže neostáva voľný priestor, ktorý určuje zákon minimálne 1,5 metra. Devastuje sa zeleň,
parkuje sa na prechodoch prechodcov. Povedzme si ale zase, že v nočnom čase, keď je pohyb vozidel na sídlisku úplne minimálny, chodia možno taxikári, mestská polícia, štátna polícia, sem tam niekto, tak to až tak nevadí. Najhoršie je, že toto pretrváva aj cez deň. Zrejme je to spôsobené tým, že cez deň, keď je dosť parkovacích miest, keď je aj pred bytovými domami obsadenosť na nejakých 60%, veľmi rušivo vyznejú tie vozidlá, ktoré parkujú zrejme z nočného parkovania na tých zakázaných miestach. A chcem podotknúť, že takéto parkovanie to nie je výmysel mesta, ani všeobecne záväzného nariadenia. To je nerešpektovanie a hrubé nerešpektovanie zákona cestnej premávke. Pretože ten určuje, že je zo zákona zakázané stať na verejnej zelení a na ostatných miestach, kde, ako sme videli, výsledky toho prieskumu sa to bežne praktizuje. Čiže sme uvažovali o tom, že ak chceme začať riešiť problém parkovania postupnými krokmi, tak prvým krokom by mala byť regulácia. Malo by sa otvorene povedať každému, že keď má niekto 4 vozidlá, že ich nebude môcť parkovať pred bytovým domom. To jednoducho sídlisko neznesie. Bez vážnych zásahov do plynulosti a bezpečnosti cestnej premávky a do devastácie zelene. Už aj anketa, ktorá tu bola zmienená, dosť napovedá tomu, že obyvatelia si uvedomujú sídliska nášho, že rozširovať parkovacie plochy zelenie by už bolo na úkor nejakého toho komfortu, na úkor životného prostredia, na ochrane ktorého máme každý záujem. Čiže zdalo sa nám pre túto situáciu najrozumnejšie spracovať nejaký predpis, na základe ktorého by sme určili pravidlá, rámcové pravidlá preto, komu by sme mohli vyhovieť pri jeho parkovacích potrebách a komu by sme otvorene povedali, že momentálne jeho potreby parkovacie neuspokojíme. To, čo bolo zmienené z ankety, je údaj pomerne realistický. Ukázala to najmä tá kontrola mestskej polície. Treba však povedať, že nevedeli sme prinútiť všetkých obyvateľov sídliska Západ, aby sa zapojili do tej kampane. Zdalo sa nám, že toto bude najrozumnejší spôsob, ako zistiť reálne parkovacie potreby, pretože ak by ste išli na oficiálne evidencie, tak vám tam vyhodia policajti, koľko je nejakých vozidiel, ale nikto vám nevyhodí to, že sú tu ľudia z iných miest, parkujú, tu sú tu v rôznom nájomnom vzťahu k bytom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ak mám predstaviť našu pracovnú verziu všeobecne záväzného nariadenia o parkovaní, tak musím povedať, máte ten materiál pred sebou, zmestí sa na 1 až 4, je to veľmi jednoduchý predpis, ktorý má 9 paragrafov, ale ak by poslanci a mesto, vedenie mesta nabralo odvahu, a ak by ste to podporili, tak by to bol veľmi účinný spôsob na to, ako veľmi výrazným spôsobom zlepšiť parkovacie možnosti pre tých, ktorí z tejto ankety vychádzajú ako najviac početní. To znamená, že sú obyvatelia s trvalým pobytom, ktorí vlastnia, držia alebo užívajú jedno vozidlo. Takže ak môžem poprosiť na začiatku samozrejme, že vysvetlenie pojmov, čo je to, čím sa preukazuje trvalý pobyt, aké kategórie vozidel budeme riešiť, aký čas nás zaujíma na to, aby sme regulovali, pretože stále ostávame v tom časovom rozpätí a stále hovoríme, že problémom pre sídlisko je popoludnejšie a nočné parkovanie. Cez deň naozaj ich voľných miest je veľmi veľa a toto ani nemienujeme nejako zasahovať. Čiže náš návrh je regulovať to tak, ako sa to deje teraz pri nákladných vozidlách v čase od 16. hodiny popoludní do 7. hodiny rána v pracovných dňoch s tým, že mimo tejto doby môže ktokoľvek voľne na všetkých parkovacích plochách, ktoré nie sú vyhradené značkou na evidenčné číslo vozidla, voľne parkovať bez akéhokoľvek poplatku. Je otázka, či toto časové rozpätie vyhovuje. Ešte dodám, že v čase víkendov a v dňoch pracovného pokoja sme dali návrh, aby tam vlastne sa tá regulácia vzťahovala, ako vidíte, na celých 24 hodín. Je to zase na posúdenie, do akej miery to obmedzovať, do akej nie. Môžeme prejsť ďalej. Pokiaľ ide o spôsob platenia úhrady. Novela zákona o pozemných komunikáciách v roku 2013 umožnila už obciam spoplatňovať parkovanie, čo dovtedy nebolo možné, a vyberať parkovné.
Niektoré mesta k tomu pristúpili. Napríklad mesto Trenčín prijalo takéto všeobecne záväzné nariadenie, ale s tým, že voľne predáva rezidentské karty komukoľvek, kto prejaví záujem, s tým, že prvá stojí 20 €, druhá 50, tretia 100, neobmedzujú to na počet. Toto ale považujeme za nekorektné voči obyvateľom, pretože tým, že si vy zakúpite rezidentskú kartu, nemáte garanciu, že vám to miesto, že to miesto bude voľné. Čiže budete mať kartu, ale budete v tom probléme, čo sme teraz, že sa budete točiť po uliciach a hľadať vhodné miesto na zaparkovanie. My sme išli na ten systém, že za rezidentskú kartu by sa vybral nejaký spracovateľský poplatok v sume 5 € na rok a v záujme sociálnej politiky voči osobom so zdravotným znevýhodnením navrhujeme, aby obyvatelia, ktorí užívajú vozidlá a splňajú podmienky na vydanie karty, za toto zaplatili len polovičnú sumu, to znamená 2,5 € na rok. Môžeme prejsť ďalej. Tuto máte pracovnú verziu karty, je takisto veľmi jednoduchá. Keď sme uvažovali o tom, akým spôsobom vydávať karty, tak sú dve možnosti v podstate pre tento systém parkovania. Pretože toto v podstate, čo chceme uplatniť, nie je nič nové. Bežne sa to uplatňuje v rámci parkovacích politík, nie len v rámci Slovenskej republiky, ale aj v cudzine. A máte dve možnosti. Buď budete vydávať kartu na evidenčné číslo vozidla a môže platiť len pre vozidlo, ktoré je na karte uvedené, alebo vydáte kartu pre byt a vlastník bytu alebo držiteľ vozidla, ak má viac vozidel, sa rozhodne, ktoré zaparkuje niekde inde. Poviem príklad, ak mám dve vozidla, jedno používam na voľnočasové aktivity niekde na chate, tak tento systém by ma nútil k tomu, aby som jedno vozidlo odparkoval niekde, kde chodím na víkendy a to, ktoré používam tu, proste ošetrím touto kartou. Čiže vlastník bytu alebo osoba s trvalým pobytom sa sama rozhodne, kde tú kartu využije. Nakoniec sme sa rozhodli, že sa navrhuje vydávať karty na byt, dá sa nám to vhodnejšie, nie tak prísne viazané na použitie. Môžeme prejsť ďalej. Pochopiteľne, že náš návrh VZDNK nevyrieši problém parkovania jednorazovo. Budem sa opakovať, ak by tento návrh prešiel, tak je tu vysoký predpoklad, že obyvatelia, ktorí majú jedno vozidlo a splňajú podmienky na vydanie tejto karty, nebudú mať takéto problémy so zaparkovaním, ale pozor, negarantuje sa to nikomu, že naozaj to miesto nájde. Mal by ho nájsť oveľa skôr a väčší predpoklad, že by mohol parkovať a samozrejme, že sa s tým sleduje aj ochrana zelene, ochrana, respektíve rešpektovanie zákona, pretože my sme si zvykli na to, že možno aj systém kontroly mestskej polície bol nastavený tak, že mesto neponúka nejaké parkovacie miesta ďalšie, tak budeme tolerovať aj vtedy, keď je dosť voľných miest, státie na zakázaných miestach. Toto by sa nemalo robiť, pretože aj iné veľké mesta majú problémy s parkovaním. V Bratislave, ak stojíte na prechode prechodcov, alebo v križovatke, alebo na zelení, nastúpi odťahová služba, auto okamžite naloží a nikoho nezaujíma, že je kde parkovať. Toto je o rešpektovaní zákona cestnej premávky. Pokiaľ ide o kategórie osôb, ktorí môžu požiadať o vydanie rezidentskej karty, chceme predovšetkým týmto spôsobom ako keby ochrániť alebo zvýšiť benefit obyvateľom s trvalým pobytom v meste. To sú obyvateľia, ktorí aj podľa zákona o obecnom zriadení sú voličmi a mali by požívať najväčšie výhody, ktoré mesto ponúka. Nemali by to byť osoby, ktoré nemajú k mestu žiadny vzťah a nemali by to byť ani osoby, ktoré majú nejaký prechodný pobyt. Môžu sa zúčastňovať na živote mesta. Viete veľmi dobre, že nemôžu voliť, byť volení a mesto na nich nemôže poberať žiadne dane. Čiže pokiaľ ide o kategóriu žiadateľov, osoby s trvalým pobytom na území mesta alebo vlastníci bytov. A za druhej podmienky, ktorá musí byť splnená súčasne, že žiadateľ o rezidentskú kartu by mal preukázať vzťah k vozidlu. Pre ponímanie nášho VZDN nie je rozhodujúce, či máte k dispozícii firemné auto. A ošetrite si kartu firemné auto. Za predpokladu, že ak máte aj súkromné, tak to súkromné oparkujete vo firme a budete používať cez týždeň len firemné.
Nemôže sa stať, že budete mať dve vozidla na jeden byt vlastne a dve budete mať k dispozícii od firmy, čo sa teraz bežne stáva, a všetky 4 vozidla by okupovali miesta pred bytovým domom čím bližšie do obchodu a spôsobuje to problémy tým, ktorí majú jedno vozidlo a nemajú šancu zaparkovať v tomto spôsobe. Čiže toto by sa malo veľmi výrazne eliminovať a odstrániť. Pokiaľ ide o možnosti parkovania pre tých, ktorí pre nadbytočné vozidlá, prepáčte za ten výraz, ale v našom ponímaní ich takto označujeme, viac ako jedno vozidlo, kde by mohli zaparkovať. Situácia ani v tomto smere nie je ešte skonsolidovaná a nie je dobrá, nemusím si to zastierať, ale existujú v rámci sídliska plochy, ktoré už teraz uplatňujú voľné parkovanie, pretože keď sa uchádzali o výstavbu nejakých objektov občianskej vybavenosti investori, tak dostali takúto možnosť urobiť nejaký objekt na sídlisku, ktorý zdanlivo sem ani nepatrí, pretože nezabezpečuje typické služby obyvateľom, napríklad objekt Haggard Hall je takýto, ale dostali možnosť tento objekt vybudovať na sídlisku za podmienky, že v mimo prevádzkovom čase budú parkovacie miesta, ktoré už vtedy povinne museli pre ten objekt vytvoriť, budú k dispozícii obyvateľov mesta v mimo prevádzkovom čase. To isté platí o Bile, to isté platí o Kocke. Máme prísľub, že obyvateľia zo severnej časti sídliska, najmä z ulic Stravská cesta, možno z časti Imatry, Nogradyho, môžu voľne parkovať na parkovacích plochách TPVčka, čo v podstate je blízkej dostupnej vzdialenosti k zaparkovanému vozidlu. Vo svete platí pravidlo, že dostupná vzdialenosť optimálna od zaparkovaného vozidla je 500 metrov. Tak si zoberte, aké máme my dopravné návyky na tomto sídlisku. Ak má voľné miesto na Novozámodskej ulici niekde pri vchode, tak sa parkuje. Ale ak je voľné miesto na Kremníckej, alebo nebodaj na parkovisku pred Bilou, ktorá takisto umožňuje parkovať mimo prevádzkovom čase obyvateľom sídliska, tak tam jednoducho nejdem a budem hľadať miesto, kde je parkovanie zakázané. Takže postupne, ako už naznačila pani primátorka, je tu snaha mesta ruka v ruke s tým, že sa bude robiť nejaká regulácia, alebo sa navrhuje regulácia. Opäť sa budú zisťovať plochy, ktoré sa musia pracne vykupovať, pretože naše sídlisko je typické aj tým, že je tu spústa veľmi veľa nevysporiadaných pozemkov, v podstate takmer všetkých, ktoré by vychádzali do úvahy na zriadenie parkovacích ploch a nie je ľahké dojednať s vlastníkmi nejakú rozumnú cenu na výkup týchto pozemkov. Čiže berte to tak, že toto, čo vám predstavujeme, nie je šibnutie čarovným prútikom, ale naznačuje možnosť, ako veľmi výrazným spôsobom vylepšiť parkovacie možnosti tým, ktorí nám vyšli z prihlasovacích formulárov, ktorých bolo už zmienené, my sme urobili ich analýzu, pani primátorka predstavila výsledky, vychádza nám to tak, že z tých 2600, ktorí sa zapojili do kampane, musím povedať, že do dnešného dňa ešte chodia formuláre, samozrejme. Takže tie čísla už môžu byť v desiatkách trošku odlišné, ale jednoznačne vychádza, že veľká väčšina obyvateľov sídliska Západ je v kategórii, ktorá by bola veľmi dobre ošetrená našim návrhom na riešenie parkovania. To znamená, že je to osoba s trvalým pobytom alebo vlastník bytu a zároveň aj držiteľ alebo osoba so vzťahom vozidlu k jednému vozidlu. Čiže veľká väčšina obyvateľov by už mala mať oveľa menšie problémy so zaparkovaním, ako sú v súčasnosti. Ďakujem za pozornosť, viac predstaveniu veľmi stručného obecného. Neviem, čo by som uvedol a rád som povedal naše otázky a ešte môžem na to. Ďakujem. Ja to ešte tak úplne zjednoduším a doplním. V podstate celý návrh spočíva v tom, že by sa vymedzili zóny parkovania v uliciach sídliska okrem Bily, Kocky a potom severu tak, že by teda bolo možné v tejto zóne v obmedzenom čase parkovať jedno vozidlo a jeden byt na základe rezidentskej karty. Tá karta môže ísť na hociaké auto bez ohľadu na to, kto ju dostane, môže dať komukoľvek. S tým, že samozrejme my ďalej budeme pokračovať v hľadaní priestoru na tie zvyšné vozidlá, kde môžu byť odstavené. Možno ste počuli, mesto uzavrelo zmluvu kúpnu na odkúpenie pozemku na Marinách 6 hektárového, kde je taký
nejakým zámerom mesta vybudovať tam športovo-relaxačný areál, kúpalisko, plaváreň, futbalové štadión a podobne, alebo teda také ihriská v podstate na relax obyvateľov, s tým, že tam by teda mohla byť väčšia plocha určená na zastavbu parkovísk. V objemovej štúdii, ktorá ide do zastupiteľstva, momentálne sa uvažuje zhruba nejakých 150 miest a podobne, čiže my hľadáme výbor mestskej časti, takisto navrhuje, rokujú sa s vlastníkmi o tom, že by teda v niektorých lokalitách ešte mohol stať parkovací dom a podobne, čiže toto nie je o tom, že tým by to skončilo. To je o tom, že to je len začiatok, nejaký systém a chceme sa o tom rozprávať, že či teda tento systém by vám ako začiatok vyhovoval a samozrejme by sa dopracovalo. Takže dám teraz slovo Martinovi Svatoškovi a budem moderovať tú diskusiu a podľa toho, na čo sa budete pýtať a o čom budeme rozprávať, tak budú aj kolegovia odpovedať. Ďakujem. Takže prišiel asi ten čas, na ktorý všetci najviac čakáte. Určite máte množstvo otázok, množstvo postrehov, názorov. Ja by som chcel ako prvé upozorniť, že táto diskusia je nahrávaná. Je to kvôli tomu, že tu môže odznieť naozaj množstvo dobrých podnetov, ktoré by mohli byť následne zapracované do návrhu BZN a bolo by škoda ich nevyužiť. Takže aby ste si toho boli vedomí, že sa nahráva. Kdokoľvek má nejakú otázku, nejaký podnet, nejaký postreh, chcel by som poprosiť, aby sa najprv prihlásil a keď dostane mikrofón, aby povedal svoje meno a úplne ideálne, keby povedal možno aj ulicu, z ktorej pochádza, alebo ktorej riešenie ho trápi najviac. Ako už bolo spomenuté viackrát, úprava parkovania sa deje vo viacerých krokoch, no toto prosím berte túto diskusiu ako taký ďalší krok, ktorý by mohol pomôcť k vyriešeniu alebo minimálne k zlepšeniu parkovania na sídlisku Západ. Toľko teda, teraz už asi poznáme pravidlá diskusie, no a ja poprosím možno prvé ruky hore, kto má záujem, tak aby niečo povedal, nejaký podnet, nejakú otázku, nech sa páči. Takže pán poslanec Bela ako prvý, nech sa páči. Dobrý večer, už mám predstaviť, už sa nebudem predstavovať. Určite sa pamätáte, my sa tu asi 10 rokov pravidelne stretávame a vždy z vašej strany najviac pripomienok je na riešenie tohto problému. Naozaj toto je jedna z foriem, ako to dokážeme vyriešiť, je tu návrh a tiež mi je jasné, že pokiaľ sa spolu nedohodneme a spolu ho nedotvoríme, tak ho nebudeme rešpektovať potom ani vzájomne, čiže naozaj sa tu otvára jedinečná možnosť, aby ste priamo svojimi podnetmi toto VZN-ko tvorili. Takže ja tiež by som chcel poďakovať aj pracovníkom mesta za prípravu tohto materiálu. Určite je tam veľa vecí na diskusiu. Ja hneď budem prvý, ktorý budem otvárať naozaj nutnosť tej regulácie cez víkendy, keď je tu relatívne menej aut, či 24 hodín. Budeme regulovať de facto aj tie návštevy do sídliska. Takže naozaj tu je priestor, len treba sa naozaj aktívne zapojiť. Ďakujem. Nech sa páči, prihláste sa. Ja som Krištof z Tulskej. Nenašiel som tu nikde, ale možno som to zle čítal, vynutiteľnosť. Akým spôsobom sa bude zabezpečovať, že skutočne tie, čo majú viacej aut, tak tam naozaj nebudú parkovať. Či sa budeme hádať medzi sebou, alebo budeme volať mestskú políciu, alebo akým spôsobom. A potom naozaj tá otázka tých návštev, keď príde dcéra, syn alebo rodič s malými deťmi, alebo ťažko chodiaci starý rodič, či naozaj teda akým spôsobom budem môcť, alebo kde môcť parkovať pri desku, alebo akým spôsobom. Či sa aj na toto myslí, alebo takýmto, ako sa bude riešiť. Zatiaľ niečo. Dobre, tak poprosím pani primátorku, aby zodpovedala vašu otázku v prípade, že by bolo potrebné dodať niečo technické, niečo právne, takto na kolegov, ktorí jej pomôžu a ktorí vám odpovedia. My keď sme sa rozprávali práve o tom systéme, tak preto sme možno zvolili alternatívu jedna karta na byt, kvôli tomu, že môžu nastať rôzne situácie v chode tej domácnosti v tom, že napríklad idete na tú
syn, ktorý má svoje auto, alebo príde návšteva a vy potrebujete napríklad vozička, proste tú kartu môžete preniesť na sídlisku, ak bude dopravne označená značkami o tom, že teda môže tam parkovať, alebo teda len takéto, alebo všeobecne záväzným nariadením takéto vozidlo, tak samozrejme vynutiteľné cez mestskú políciu a samozrejme by to aj kontrolovali, aj sankcionovali. Jasné, že každý nábeh, pokiaľ by taký systém bol zavedený, by nemohol byť radikálnym riešením, musel by to postupne. Ľudia si na to zvyknú. My keď sme začali dávať, začala mestská polícia dôslednejšie kontrolovať parkovanie od 10. do 2. cez deň, aby v tom čase, keď je proste veľa voľných parkovacích miest, aby ľudia nestali na tráve, tak najskôr nám nadávali a do mesiaca už sme nemali jedno porušenie. Proste to je vecou naozaj nastavenia sa, aha, viem, že toto nemôžem, tak to proste neurobím. Tým, že dlhodobo trvá taká benevolencia, tak to pôjde asi ťažšie, ale vynutiteľnosť naozaj zo zákona je a robí to mestská polícia. Čiže toto je jedna vec. A čo sa týka návštev, naozaj je toto je na zváženie, ale budú tu tie voľné plochy napríklad pri Bile, alebo pri Kocke, alebo niekde. Tí ľudia majú kde zaparkovať. To nie je o tom, že už celé sídlisko sa nebude dať zaparkovať. Toto sú miesta, ktoré boli vyčíslené na uliciach, tie oficiálne parkovacie miesta, ktoré nepatria žiadnej firme, napríklad parkovací dom, Hejslovská, podobne, alebo ešte ten Agardal. Proste to sú miesta, ktoré boli vybudované v rámci ulic a kde zhruba početne sedia s tým, čo tí ľudia, teda počtom bytov, ktoré oni sa registrovali na to jedno auto. Čiže tam by nemal byť problém. Jasné, že taká Pražská, ale Šmídka, to sú krátke ulice, čiže možno, že priamo na Pražské, na Šmídke nezaparkujete, ale na Novozámodskej by ste si to miesto mali nájsť. Čiže početne by to malo sedieť na to jedno auto a nemal by byť problém. Ako náhle príde návšteva, alebo bude viacej počas týchto regulárnych hodín, budú musieť parkovať naozaj tam, kde je byla. Ja pevne verím, že začiatkom budúceho roka, alebo teda v priebehu budúceho roka bude veľa parkovacích miest už na Barinách a podobne. Takže tí ľudia budú mať zaparkovať a to neznamená, že nemôžu vojsť do sídliska, aby sa vyložili, naložili a tak ďalej. To nie je obmedzenie zastavenia, vchádzania do sídliska, to je obmedzenie parkovania dlhodobého státia. Nech sa páči, pani ruka hovorí. Poprosím vás na mikrofón, lebo ako som upozornil, je nahrávaná táto diskusia. No, to parkovanie na našej ulici, na Imatre, nám bolo vysvetlené ešte pánom Dobinom pred takými 2 rokmi, že nemôže byť u nás parkovanie aut zvýraznené, že nie sme cesta, že sme ako chodník alebo účelová komunikácia a tým pádom vlastne nemôže byť ani zvýraznené, ani rozšírená tá cesta, alebo že by aj poslušné parkovanie bolo možné. Chcela by som sa teda aj týmto spýtať, že má sa teraz rekonštruovať naša ulica hneď po Tulskej, dúfam, pretože sme sa zase dozvedeli niečo iné. Takže ak teda bude rekonštruovaná tá naša ulica Imatra, že by bolo možné rozšíriť tu tzv. Ten chodník, nebudeme sa brániť aj taký meter alebo 90 cm rozšíriť tú cestu, aby to bola cesta, aby sa tam dalo parkovať aj pozdĺžné parkovanie. A zároveň Mička nám zobrala pár miest na parkovanie, dodnes nám nikto nenahradil, ani teda tí majitelia tej Mičky. A by sme navrhovali teda jednosmerku spraviť tam, pretože aj autá, ktoré prichádzajú do našej ulice, tak sa potýkajú proste s tými, ktorí idú umývať autá a je tam neporiadok proste s tými autami. Čiže tam by sme navrhovali